volám sa otec Duboslav Petričko. Pochádzam z dediny Beľaty, okres Trebišov. Od roku 1998 som kňaz, pôsobil som istý čas aj na Ukrajine. Vlastne teraz pôsobím momentálne tu, v grécko-katolíckom kňazskom seminári v Prešove. Tu som vlastne od januára 2020. Tak pôsobil som na dedine v Nižnom Žipove na farnosti v okrese Trebišov, v Trebišovskom dekanáte. No a vlastne tak nečakane som dostal ileus, alebo zastavenie tej peristaltiky hrubého čreva. No bol som operovaný v Košiciach, bol som viackrát hospitalizovaný. Vlastne toto všetko, ako tá diagnóza viedla k tomu, že mi dali stomiu, alebo po slovensky vývod. No a keď som potom už bol operovaný kvôli tým komplikáciám tu v Prešove, som dostal aj takú radu od lekárov s tým, že sa vlastne už pobyt v nemocnici končil, že ako vlastne ďalej. Ostalo tam ešte ošetrovanie rán, aj pomoc vlastne pri tej stomii. Tam vznikla myšlienka, že vlastne prísť na zotavenie tu do seminára, lebo som nemal ani kam tak veľmi ísť, už na farnosť som sa vrátiť nemohol. Tak som prišiel vlastne tu do kňazského seminára ako na zotavenie sa. Už aj tu cez mojich predstavených seminára sme požiadali o pomoc ADOS. ADOS vašej charity, hej, tú agentúru domáceho ošetrenia. Takže i týmto by som chcel sa poďakovať, že tak pohotovo reagovali vaši z charity. Začal som byť už opatere vašich pracovníkov charity a dosu, za čo ďakujem. Keď som sa vrátil ešte na chvíľočku tej situácii, keď som začal vlastne byť už mimo nemocnice, mal som dosť veľké obavy, lebo nemal som predtým, ani v rodine sme nemali nikoho, ani nikto z mojich známych a blízkych nemal stómiu. Nemal som také skúsenosti, ako vlastne žiť so stómiou. Tiež to vlastne trošku aj tak vplývalo aj na kvalitu môjho života, dosť ma to obmedzovalo aj v kňazskom živote, aj v osobnom živote. A práve pani Malatincová, ktorá chodievala, mi veľmi pomáhala s ošetrovaním rán, hej, lebo vlastne nebolo to celkom tak uzdravené, vyliečené. Aj tým vlastne, že to bolo až dvakrát operované, dvakrát bola tá stomia posúvaná, takže po tej staršej stomii tam zostávali tie rány, ktoré trebalo ošetrovať a ešte nie tak celkom dobre sa to hojilo. Pani Malatincová robila vlastne aj tú stomickú sestru, lebo mi ošetrovala aj tú stómiu a učila ma s tým aj pracovať a veľa sme rozprávali aj o tých duchovných pohľadoch na túto vec, na ten kríž, ktorý vlastne človek niesol, som si niesol s tou stómiou, tým, že je sama veľmi ako kresťansky založená aj s jej rodinou. Áno, zmenil sa ten život, ako to bolo pred vývodom, predtým a vlastne prišiel tento problém, tento kríž, by som povedal. To sa vlastne človeku tak všetko zmení doslova na ruby, hej, tak ktoré veci. Hej, človek môže vnímať už ináč, alebo tak na to pozera tak. Tak keď som sa aj zamýšľal, kde som ja urobil niekde chybu, hej, to, lebo určite tam ja som možno predtým urobil chyby, možno zle ich životospráve, nepravidelnosť stravovania sa, hej, lebo zase neviem variť, hej, takže možno to také trošku bolo zanedbané, aj ten môj pohyb, hej, aj tým, že som už starší, hej, mám 55 rokov, hej, takže vlastne ono už hej, tak ktoré veci sa mohli takto zanedbať, alebo časté kontroly u lekára, myslím predtým, pred vývodom. A teraz sa to zrazu všetko zmenilo, hej, dostať sa znova do tej lekárskej starostlivosti, ale hovorím, že vlastne človek ostáva potom sám s týmto, no a vďaka vašim pracovníkom, vďaka vašej charite i celkové, že takto prišiel aj vôbec s myšlienkou, tak tam ten ADOS, hej, sa vlastne znovu ten život, ako si tak sa snažia vaši pracovníci skvalitniť ten život. A som sa naučil trošku, hej, vlastne už viac počúvať tomu, hej, nie to, čo ja viem, alebo čo ja som počul, či vyčítal niekde, ale už skúsenosť týchto vašich pracovníkov. No a keď sa mu sa ten vývod odstránil v roku 2021,
v októbri po tej štvrtej operácii, tak znova ten život už sa vrátil do tých koľají predtým, ale už od čo si človek ide skúsenejší, aj poučenejší, už viac som dával tiež na tie rady lekárov. Takže chcel by som sa veľmi, veľmi poďakovať vašim pracovníkom, zvlášť pani Malatincovej. Veľké ďakujem naozaj. Takže ešte raz ďakujem. K výročiu Prešovskej grécko-katolíckej charity a pracovníkom vášho ADOSu by som bol poprial hlavne veľa zdravia, veľa Božieho požehnania, veľkú trpezlivosť s pacientami a poprial by som naozaj aj to, aby ste videli aj také výsledky vašej práce. Nájsť sa aj v radosti tých ľudí, ktorých ošetrujete, ktorým pomáhate. Ďakujem.